Super.
Vítajte, ja som kráľovský rečník Benjix Šakos, kniho Philosophics a toto je moja manželka, baronka Milku, snowboardus, každú skalu vyšplhus. A na úvod tohto programu by som vám rád predstavil našu šlachtu. Z Kremnického vršku k nám zlyžoval hradný pán Šmitus, známy Vrahus Diviacus, Berus Otnacus a Štýl Meniacus. Z nedalekej Dubnice, skríženej so žiarom, k nám zavítal aj grof Darius Štihus, dlhý vlas, po boku s grofkou pôvabnou Michel od knihe zaujímajúcou. Divočne k nám tuhým krokom vykročili grófky Beuša, dejiny znajúca, jasným hlasom vykrikujúca, so Slavicou, radosť krliacou, bošteky rozdávajúcou sexicou a spolu s Ivanus Flegmatus psov chovajúcou, zvieratá milujúcou. Z krajiny rozprávok a strašidiel k nám vykročil aj vládca Zoifofezoj III, Kasperos, so svojou milujúcou vtipnou Radkuškou, s milou tváričkou, farebnou cituškou. Upravené šlachtičné Simonus Navonanus Cleopatrus a Terpus Spiralus Vlasiccus Semeniacus. Sokoviar Kosaj Matúš Ajkido Cvičiaci, známy aj ako kráľovský mudrc, s manželkou Juliankou Moraviankou, folklór obľubujúcou lesnou žienkou. Od Dunaja k nám na koči doviezli grofa Matroša trefným vtipom prekvapujúceho, s rúškom tajomnosti oplývajúceho, s grófkou Solničkou, v kuse niekde lietajúcou, pekným úsmevom potešujúcou. Manželský pár, ktorý už čaká len nedaleko, je Brancus II, Tajnos Agentos, Tipkos a Šupkáros Príklados, so svojou ženou, Ľudkofunkou, slávy hudbu počúvajúcou. Z top moderného dizajnového kráľovstva k nám zavítal hradný pán Ignácius Altičkárus Svalmatus so svojou ženou tajomnou na kompjúter zírajúcou, vždy pindajúcou, oni sa nesnívajúcou. Ďalší pár, ktorý nezvyčajne došiel zo stredného Slovenska, je hradný pán Ivanos Vysokos Bongos Piercingos s manželkou Katkulienkou, dnešnou žienkou, podkolienkou farebnou. Z pravej
nám došiel aj grof Mareček Štvrneček, vždy dobre učiaci, značky milujúci, so svojou manželkou Maťkou ošatý a chlapou sa zaujímajúcou, cigarety ťahajúcou, do všetkého zabrdajúcou. Z nebeského kráľovstva k nám spadol kastelán, pán Duško z Blonďos, počuvo z Rammsteinos, s manželkou, dobrou pannou, so zudenkou zlatý vlas. Z utajeného kráľovstva k nám docvalal všetkým známy miláčik, nervy drásajúci, falošným hlasom spievajúci, so svojou manželkou, bielou pani z nedalekej farnosti Judit, nežne vyzerajúcou, s úsmevom šuptajúcou a spolu s Milenkou, Katicou alias hriešnou, v kaviarni a mamnou vojnou zvádzajúcou. Nám prichádza grof Monte Gabriel, reprezentis antifašistis, vodiaci si svoju manželku zo severu, grovku, hriešnicu, džericu, čerticu, dredicu. Z hustých hôr sa k nám prediera šľachtic Božos, Deštruktos, ale žiadne Bčkos, Idolos Ženos, spolu s manželkou Adulienkou, Pankulienkou, píriacou sa s Delanicou. Mlátik nám prichádza známa dvojica z Matrixu, Leo a Pavlity. Kráľovstvo bez dvorného šaša. Pozývam k nám Optimus Marcelos, Pantomimos, ženy zbožňujúcos, doprevádzajúci dve dvorné dámy, Luciu, tichú, ale humor rozdávajúcu a úsmevom posilňujúcu a oceľovú ženu Veroniku, dňom i nocou smejúcu, stále flákajúcu. A teraz prichádza náš dvorný, bohuvďačný Dominikus Caprius Mobidicus so svojou veľkňažnou manželkou Ďalekus Sisus Humenus Robus Šperkus Tučerus. Z nedalekej krčmičky sa k nám plazí dvorný ožran Martin Čučo Slivkový, zeleným mliekom kojený, so svojou manželkou Lucifux, maličko papulnatos, vlasy ohnivus. Mestečka k nám došiel kráľovský maliar Adamos Čmáros Bicyklos Šprintos so svojou rovnako váženou manželkou Lena Luciou, veselo vyzerajúcou v pokrevnici pobehujúcou. Z zeme sa k nám valí tyran a diktátor a hlavne neútostný kat, Palus, obrus Brinzus, na chlebu švík hlava Bank, s manželkou hlavy zbierajúcou, dobrú hudbu počúvajúcou, diablicou mančicou. Spoločne privítajme našu vznešenú kráľovskú dcéru, princeznú, vždy vrčiacu Veroniku ušľachtilú krásavicu. Dámy a páni, teraz vám predstaviť najvyhľadávanejší pár všetkých čias, tak ho privítame veľkým aplauzom. Prichádza král Bránkos prvý, obros Šupkáros o rešpektos, vtáky o ňom spievajos, po boku s najvážnejšou nedosiahnuteľnou kráľovnou Ivonkou z Vysokos, krásnos modelkos.
40 rokov. Na túto počesť by sme si mohli dať našu šupkársku hymnu. Ďakujeme. Ďalej sa predstavia kráľovskí sokoliari, ktorí naživo a len pre vás predvedú schopnosti svojich vtákov. Nám tak o spoluprácu. A zostaň tam si radšej. To ide odložiť na klad. Uha. Kvalita. Teraz by som ho zložil s tým mečom. Slabý brinze. Pokušajme. No a po tomto milom rozptýlení v podaní sokoliarov a gentlemana z hľadiska prejdeme k hlavnému bodu programu, to je, ako iste tušíte, stínanie šupkárskych hlav. Aby nedošlo k omylu, na začiatok vyskúša kat ostre svojho meču na tomto nudnom šašovi. Posledne nám vyšli deli. Ďalšia Slovanka. Je to vidieť. Máte poboskať kríž. Príjemnejšia úloha poboskať kráľovnu. Na ruku. Aj kráľa. Kráľa na ústa. A princeznu. A lognúť si z vynikajúceho odvaru. A na ex. Ďalej príjemný jesenný náter. A ďalej si prevezmete šupkárskú listinu, ale keďže... A darček. Nesnažte sa uniknúť, neujdu žiadni. Takisto ako neušli ani minuloroční prváci. Môžete vidieť ple prastné. Áč. Svetlana Štievková.
Sama sam. Tak sa musím nakláňať, ale sa mi nechce. No vidíš, máte maso. Mám broďány. Koľko nám podal teraz? Ja. Alkoholizmus profesorov! Stanislava Habšudová. To všetko, že? Problém. Vieš, ako dobre mať mámu. Nie. On ich poznal, on je v klipe. Jan Čo si povedal toto? Že bude moja! Moja nebude ani nebude! Potlesk. Dobre, zaimprovizuj. Jožo je koniec! Si super! No ako vidíme, tak múdrejší nie vždy vyhrá a ustúpi. A keďže hlúpi majú šťastie, ale máš právo zobrať si princeznu do zákulisia. Ale pohrdol. A teraz prišla tá chvíľa, kedy sa z našich školáčikov, prváčikov, familiárne nazývaných sračky, konečne stanú otroci plniaci všetky naše želania. Všetky baby, žmurk, žmurk. No. Začneme kovovými odbormi, konkrétne kováčmi. Burský Jozef. Trič. Čo je, čo je? To je hrozné však! Kde je disciplína? Valuška Ondrej. Krásna maska. Ak je to maska. Ko tam burada? Čo mám zaraz? Dubovik Sergej.
Gluchová Mária. Horská Tatiana. Kureková Mariana. A krvilačná šľachta si žiada obeť, takže dievčatá k šľachte. A len panny. Šandorová Martina. Rusnáková Martina. Segečová Nikoleta. Ako je oblečená, som spomnil. Bergovo štúdio na poslednú chvíľu odvolalo spoluprácu a nedodal našim hercom mikrofóny, tak aby ste boli ticho, ďakujem. Jeho prvá šanca. Kedysi dávno, začias veľkých hricov, precíznych zlatníkov, silných kováčov a zababraných štukatérov, keď sa ešte po cestách vo veľkom preháňali MBčky a žiguliaky, v ďalekej krajine za 7 čističkami, 7 chladiacimi reaktormi, 7 normalizovanými hriadelmi a 7 vysokými pecami bolo kráľovstvo, kde panoval múdry kráľ. Kráľ má mnoho dcér, magnetít, hematit, limonít, siderit, chamostit, ale nemal žiadneho syna. Jeho žena, nech jej kovadlina ľahká, mu nedala dediča. Ale keďže král túžil po synovi, po následníkovi trónu požiadal svojich premúdrych radcov, aby mu pomocou modernej vedy vyrobili syna genetickým krížením. Radcovia preto pracovali dňom i nocou, no výsledkov sa nedočkávali. Avšak v jednu noc si jeden z radcov nehal v blízkosti nedopitej fľaše o toniku, chlieb s lekvárom a žuvačku Huba Buba. A z týchto prísad sa v jednu noc zrodil kráľov dedič. Bol to mocný a silný mládenec, v jeho sile panovali legendy. No keďže sa princ narodil zo žuvačky, a ešte k tomu bez cukru, trochu tejto prísady mu zostalo v ušiach a preto bol trochu nahluchlý. Nepočuje. Keď už bol princ súci na sobáš, musel sa zdať Nintenda a pobrať sa z hradu nájsť si nevestu. Princ vysadol na koňa. A pobral sa do sveta. A zatiaľ na družstve JRD pracovala mladá chudobná dievčina, krásna, avšak úbohá dcéra nejakých rodičov. Život mala ťažký a jej jediným potešením bola jej babička Gabička. A tam je láskavá a milá stará pani, veľmi pôvabná a neoholená. Jedného dňa ju jej macocha poslala nákupy do Billy. Pardon, Billy.
Zaniesť babičke Gabičke trochu epoxidu na utesnenie okien. A tak dievčina, prezývaná Červená šiltovka, sa vydala do supermarketu za starou mamou cez hustý les. Čo však osud nechcel, i stretla v lese nášho šarmantného, trochu náhluchlého princa. I zľakla sa, i očarená bola jeho krásou. Princ, známy romantik, sa jej prihovoril. Serva? Dobrý deň, slavný pane. Čo tu robíš, dievčina? Idem do Bily. Koho zabili? Nikoho. Idem do obchodu, macocha ma poslala. Oj, ty sa fakt poserala. Idem do obchodu, lazane a dietné párky. Hej, ja mám rád škvár. Princ vzal šiltovku za ruku, vysadli na koňa. Áno. A pobrali sa do hradu. Preboha. To bolo v scenári toto? Po dlhej ceste dorazili domov. Princ predstavil otcovi svoju nevestu. Šiltovka počas cesty našťastie stratila eufóriu z princovho parfumu a kráľovi sa náramne zapáčila. Kráľ, vyučený šupkár, sa k nej nahol a hovorí: Nemáš drobné? Svoje kráľovstvo. Vidíš tie lúky, tie polia, jazierka a potôčiky. Lesy. To? Toto pestujeme sami. Nekupujeme geneticky modifikované potraviny. Vy? A nakoniec po obhliadke princovho kráľovstva, všetkých jazierok a polí a potôčikov ju vzal do lesa. Práve keď obdivovali drevený sad pána Baláža, z húštin vyliezol hrozný, krvilačný, besný a hlavne tak trochu inak orientovaný. Vlk sa šarmantným krokom presunul k princovi, pozorne si ho premeral a potom sa to spýtal. Přijmeš môj tubus? Počuj, Vlčík, nepomýlil si rozprávku? Tá rozprávočka o 12 lukoprínkach, nie? Nie, my sme z tej ošiltovke. To pitlíka, kde ma to poslali? Čode? Aj tak si v tej rozprávke nemal žiadnu repliku. Ty Bogu, to vážne? Tak poďme. A tak žili šťastne a nakoniec aj tak podochli. Po tomto veselom rozptýlení si myslím, že môžeme pokračovať v prelievaní prváckej krvi. Takže sa pripravia nekolové odbory. Riečna Katarína. Nedrgaj mi do kamery. Dvakrát, a? Ďurík Miroslav. A? Nazývaný tiež Aniel. Alebo Zlatko. Som vám rád poďakoval za účasť a výdrž a všetkých profesorov a šupkárov chcem pozvať na afterparty v Bludisku. A ešte posledný oznám pre druhákov a tretiakov. Nikam nechoďte, musíte to tu všetko upratať. A žiadne pokusy o útek, meč je stále ostrý. Aj prváci, dobre. A hlavne tretiaci.
A ešte, že sa rozkraja torta a profesorom. A tak. A ešte niečo? A stačí. Ďakujeme. Potlesk. Poprosiť. Poriadny potlesk. A ešte hymnu. Ešte raz hymnu. Braňo. Chcel by som poprosiť starších šupkárov, či by nám nepomohli s pokračovaním našej hymny, lebo si nevieme spomenúť. Takže poprosím starých šupkárov, aby sa ukázali na našom pódiu. Však improvizuj. Tak poďme. Ale ideme aj za hore Lizové. Tak, hej. 3, 4, 5. Za hore Lizové.